Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Máme tu 1. apríl, ktorý zvykneme nazývať aj Dňom bláznov, ale neviem, či vy viete prečo. Toto mňa napríklad... No, tak teraz vám to prečítam. Pozor! V stredoveku sa vo väčšine európskych krajín slávil začiatok roka práve 1. apríla. Francúzsky kráľ Karol IX. A to ešte v roku 1564 zmenil teda ten dátum a začiatok roka určil na 1. januára. Keďže v tých časoch ale neboli mobily ani internet, správy sa šírili pomaly, iba ústnym podaním. Kým sa správa o zmene dostala ku každému, prešlo niekedy aj niekoľko rokov. No, a niektorí ľudia sa ale rozhodli, že budú aj napriek zmene oslavovať nový rok tak, ako dovtedy, teda 1. apríla. Preto ich ľudia začali volať blázni a robiť si z nich žarty. Takže nový... To sme aj my. To sme aj my. A nový rok teda budeme oslavovať v tomto zložení pani Olga Feldeková a páni Milan Lasica, Milan Kňažko a Jano Snopko. Dobrý. Tak škoda, že ten 1. apríl neostal nový rok, lebo ja tiež patrím medzi bláznom, ktorí milujú 1. apríl a dávam si každého 1. apríla záležať, aby som niečo... Vieme. Lebo keď sa povie, že ide ti očko na štrimfli alebo máš lekvár vo vlasoch, to je to také... Je áno, to je urážka 1. apríla. 1. apríl si treba úctiť. Jedna moja kamarátka Zuzka, keď mala 15 rokov, tak povedala svojej mame: mami, ja som tehotná. A mama dostala amok. Začala zúriť, bila ju, plakala. A ona: mami, však je 1. apríl. Ja ti dám takéto výhovorky, ty nemravnica, nemravná. A došlo je to až potom, keď prišiel otec domov a povedal, že no, otelila sa nám kravička a vyšlo z nej krásne žriebetko. Dobre, že ju nezabila tú dceru na prvé. Ale toto môžeme že všetci potvrdiť, že Olga je... Ja som nepočúval, ale potvrdzujem to. Nie, že Olga, naozaj my sa poznáme veľmi dlho a Oľa, ty každý rok urobíš ten pokus na toho 1. apríla. Niektoré vyšli, niektoré menej. Ale všetka čest. Ale všetka čest, to chcem povedať, ale na deň predtým to robí. No však, jasne. Lebo dnes je 1. to sa nedá. Ja si myslím, že 1. apríl nie je dňom nového roku, lebo by bolo dosť divné, keby na druhý deň bolo 2. januára. To by, ale môžem prečítať, lebo tú včerajšiu, teda čo mi Olga poslala, z iného čísla. Pozor, že ona na tom naozaj pracuje, aby som ne... keby som videla, že ona tak hneď spoznám, tak z iné, asi z Cérinho, že si to poslala. A zniela: vulkanológovia Slovenskej akadémie vied varujú obyvateľov, že Devínska kobila je činná sopka, ktorá pravdepodobne vybuchne. Žiadame obyvateľov Devínskej Novej Vsi, aby 1. apríla 2021, tu si sa vyzradila, v záujme bezpečnosti opustili svoje domovy od 13. do 19. hodiny. Tak na tom som sa tak schutil, že buchne sopka, ale len do 7. Láva tečie len do 7. O 7. vychladne. Podobne dobre by bolo, keby znela správa, že Devínska kobila vyhrala dostihy. To budeš mať nárok. Mňa nachytala, alebo tiež mi poslala včera SMS-ku, že vraj mi prídu vyťať figovník, lebo vie, že pestuje figy. A že mám zobrať list a odozdať ho na biskupskom úrade pánovi nejakému radičovi, tak ja som hneď učekal figovníku a nemá listy. Ja počkám, až budem mať ja na ten biskup, ja to odnesiem, Olinka, lebo ja ťa beriem vážne. No. Nie, veď tak všetko. Figový list si nechaj, zíde sa. Však nechcem byť neoblečený. Mne, ale mne nenapísala dátum. Vieš, tam to bolo, mne poslala včera, mi prišla SMS-ka, že mestská knižnica v Bratislave ma chce požiadať o prednášku. A už to som tak, vieš, mestská knižnica ako prednáška ja. Prečo dobre, nie? Prečo nie? Že na tému, pozor, dlhodobé používanie Viagry a jej následky na kolená zdravých mužov. Tak už toto mi... Tak som odpísal, som vrajím, pôjdem, ale musíš ako sa priznať, že si v tom išla so mnou v tom pokúsa. Inak nejdem. Ale ona a po kolenách.